Čau, takže čaute ľudia u môjho ďalšieho super videa. V dnešnom videu budem robiť parkour od môjho brata, takže užite si video. OK, takže sme tu a čo je toto, musím porozmýšľať. 9. Takže ideme na to, nikdy som nebola dobrá v parkour, takže toto video bude iba ako budem padať, haha. Keď sa dotkneš červenej farby, tak zomrieš, musím si dávať pozor. Inak ľudia, blížime sa k 140 odberateľov, takže keď nemáš odber, tak ho daj, je to zadarmo a budeš mať šťastie do konca života. Tiež sa jedno z mojich videí blíži ku 100 zhliadnutí a vy mi môžete v tom pomôcť, takže pozrite si ho, link je v popisku a ďakujem. To tu bude ale že strašne nadlho. Konečne sme sa dostali ďalej, inak daj like na toto video, keď máš rád Minecraft a napíš do komentárov, ako dlho Minecraft hraješ. Tento parkour je celkom ťažký, lebo môj brat je dobrý v Minecraft parkour, ale ja veľmi nie, dajte mi vedieť, či chcete ďalšie takéto videá. Otázka, ako sa máš? Ja sa mám veľmi dobre, ako sa máte vy ľudia? Tu spadneš, tam máš ísť. Teraz tu máme posledné a to je Squid Game sklo. Konečne koniec, hahaha.